No, môžem povedať, že naša škola dosahuje z dlhodobého hľadiska za celé tie roky veľmi dobré vzdelávacie výsledky. No a to sa prejavuje aj v celoslovenskom testovaní deviatakov. Nikdy sme neboli pod celoslovenským priemerom. Nikdy sme nedosiahli výsledky celoslovenského priemeru, ale vždy sme boli vysoko nad celoslovenským priemerom aj zo slovenčiny, aj z matematiky. Teraz sa k tomu pridalo aj testovanie piatakov a tieto výsledky dosahujeme aj u piatakov. Veľmi sa teším, že to je tak. Nie je to otázka nejakého jedného roka, dvoch alebo náhody. Je to otázka takej kontinuity. A pritom učitelia, ktorí učia naše deti, sa striedajú. Deti majú radi chémiu, a nemajú radi teóriu. Nie to je nič akože ťažké, okrem hmotnostného zlomku. Ten robí asi problém všetkým. Chémia je super! Ja som tú knihu mal, lebo veľmi rada čítam knihy. Tak sem. Dobrý deň, ja som David Páš a všetci tu hovoria, že mám spisovateľ, lebo už som napísal aj nejaké knihy a všetci aj hovoria, že mám veľmi bujnú fantáziu. Teraz v poslednom rebríčku, ktorý robí INECO na základe dlhodobých výsledkov škôl, tak tam sme obsadili ako základná škola Milana Hodžu 2. miesto v Bratislavskom kraji. Zo všetkých základných škôl z Bratislavského kraja sme v poslednom rebríčku obsadili 2. miesto. Tak ja som bola na Hviezdoslavovom Kubíne, tam som získala 2. miesto. Som bol teraz na Slavikovi včera, tam som vyhral. Na atletike, tam sme skončili všetci prví. Vo Vivianej sme skončili 3. Daniel Štefan Moravčík, Tomáš Janovic, Krista Bendová, Albín Brnovský, Ľubomír Feldek, Martin Kelek. Nemôžeme chcieť od dieťaťa, ktoré na to nemá, aby išlo na matematickú olympiádu a aby ju vyhralo. Ale keď zistíme, že krásne maluje, tak ho pošleme do výtvarnej súťaže. Čo sa mi zdá veľmi dôležité, aby každé to dieťa malo šancu to, čo je v ňom najlepšie, ukázať. Absolvent tejto školy dosahuje čo najlepšie vzdelávacie výsledky podľa svojich možností a schopností.